máme pekné počasie, takže si ideme zahrať basket. Ale najskôr sa asi prezvujem. Ako sú ružové, ale to je športová ružová. Som ich vystil za 40 €. Úprimne pôvodná cena 117, ale myslím si, že keď za 40, tak to je OK, ale inak by som ich nekúpil, čiže uvidíme, čo to dá. Môj prvý feeling z nich je, že na skate si to neviem predstaviť. Skôr si to viem predstaviť ako nejakú športovú obuv do haly alebo do posilky. Lepšie než šlapky, hádam, aj predpokladom. Hlavne, ak sa to tu krúti, tá guma. Proste dosť podarené sú. Poď, na prvú, poď, trojka, poď. Poď ešte jeden. Prvé pocity za nami, takže začíname tryhard, tým pádom šperky dole. A zároveň aj mikino, aby sme sa neuvarili. Ako je marec, ale konečne je pekne teplo. Takže síce snowboardujem, milujem zimu, ale už mi to chýbalo. Každeme formu, aj teraz, uveraj. Náhodou, nie až tak zle. Rozcvička a bude to tam. Šlapky sú 50% úspechu. To asi nie, na taký skill nemám ešte. Teraz ideme hrať hviezdičky. Budeme hádzať z 5 miest okolo koša. Každý bude hádzať len raz a bude sa potom posúvať následne, keď trafí koš, tak uvidíme, kto vyhrá. Tak to kašli na to. Inokedy dávam kameň, ale sa už naučil, že dávam vždy kameň. Skôr ty si sa naučil, že dávam furt nožnice, ty gáďo. Dal si mi šancu, teraz sa napúkam. Dobre, mením stratégiu. Nechaj tú loptu tam. Vidím to tak, že musím ísť do komfortnejšieho, aby som to vrátil a teraz môžem ísť za loptu. Ďalej a hneď trestný. Spravuj šupy. Lápky ukázali svoju silu. Nič, prehral si, kámo, prehral si. Woohoo! Točený. Aha, a doplnok. Bonusový obsah. Hráme do 5. Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown being. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Jump roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants to do S class. I'm like, boo, you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hold up class. Hit the gab, I talk that gas. Strut like up, man, I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Tell them on flow, let me talk my shit. Every song bang, when they drop in hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time, don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this.
Dávaj. Roses are red, violets are blue. Keď obuješ červené šlapky, hneď máš energiu.